Žiť plnohodnotný život. Tešiť sa z maličkostí. A z veľkých vecí. Je to možné. Správna starostlivosť o seba a sledovanie tlaku nekončí u lekára. Preto doma používam Omron Complete. Pomáha mi sledovať tlak a kontrolovať stavy ako fibrilácia predsiení. EKG a meranie tlaku odstraňujú neistotu výsledkami, ktorým môj lekár aj ja dôverujeme. Pomáha odhaliť problémy a upraviť liečbu pre zníženie rizík. Chcem si užívať malé i veľké veci v živote. Naplno.